tým, čo sú odobratelia, vyskočí. S časom, alebo môžeme začať? Minútka, áno? Dobrý deň, dámy a páni, vítam vás na tlačovej konferencii, na ktorej vás o téme budú informovať predseda vlády Slovenskej republiky Robert Fico, minister spravodlivosti Boris Susko a členovia zboru poradcov predsedu vlády páni Marek Para a David Lindner. Pán predseda, nech sa páči. Ďakujem pekne, dámy a páni. Najmä prepáčte za meškanie, ale je dnes dlhý a náročný deň a po rokovaní, ktoré sme mali pri Trnave, sme nabrali nejaký sklz. Ale v prítomnosti ľudí, ktorí sa venujú právu a právnemu systému Slovenskej republiky, by som rád reagoval na udalosť, ktorá sa udiala včera, ale ktorá mimoriadne súvisí s tým, čo sa dialo v rokoch 2020 až 2023, pokiaľ ide o zneužívanie trestného práva na likvidáciu opozície. Pre také zopakovanie, lebo to je dôležité, pripomeniem, že tajná služba SIS v čase, keď bol Smer Slovenská sociálna demokracia v opozícii, informovala slovenskú verejnosť aj parlament o tom, že existuje skupina vyšetrovateľov, prokurátorov a aj niektorých sudcov na Najvyššom súde a potom aj na iných súdoch, ktorá pracovala na politických pokynoch a ktorá realizovala zatváranie a šikanovanie predstaviteľov opozície. Na tejto téme robíme veľmi dlho a k tomuto predkladáme obrovské množstvo informácií. V ostatnom čase sme mali tlačovú konferenciu, kde sme hovorili o sudcovi Najvyššieho súdu Slovenskej republiky, pánovi Klimentovi, o ktorom tvrdíme aj s dôkazmi, že to je sudca, ktorý vedie Senát, ktorý najčastejšie porušuje ľudské práva. Je tu celý rad rozhodnutí Ústavného súdu Slovenskej republiky, ktorý hovorí o tom, že tento sudca koná arbitrárne, teda svojvoľne, že ignoruje základné ustanovenia trestného poriadku a ďalších predpisov. Vieme, že predseda Najvyššieho súdu podal na neho návrh na stíhanie disciplinárne kvôli tomu, že sa pobil so svojím kolegom na parkovisku, že mu škaredo nadával. Jednoducho cirkus Humberto okolo ľudí, ktorí v súdnictve nemajú čo robiť. Dámy a páni, my sme dlhodobo upozorňovali na to, že je podozrivé, že v minulosti všetky najcitlivejšie veci, kde sa rozhodovalo o opravných prostriedkoch v prípade väzby, alebo teda boli prijímané iné rozhodnutia, pripadali Senátu 5T na Najvyššom súde, a to je práve Senát
pána Klimenta a pána Štifta. Dokonca bolo podaných niekoľko trestných oznámení, ak si pamätám, kde sme teda povedali, že to predsa nie je možné, že všetko prípadne Klimentovi. A Kliment ako strýko prokurátora špeciálnej prokuratúry bývalej pána Repu, Kliment ako kandidát Oľano na generálneho prokurátora, Kliment ako kandidát Oľano za člena súdnej rady, odkiaľ potom aj odišiel. O všetkých týchto veciach rozhodoval a poznáme, akým spôsobom rozhodoval, ako zdvíhal prsty, ako nám sa vyhrážal. Toto si všetko slovenská verejnosť pamätá. Čo sme teda urobili? Keďže máme milión dôkazov o tom, ako táto skupina pracovala, vyšetrovateľov, prokurátorov a sudcov, tak Ministerstvo spravodlivosti požiadalo Najvyšší súd Slovenskej republiky, aby Najvyšší súd sprístupnil informácie z informačného systému, ktorý mimochodom spravuje Ministerstvo spravodlivosti, keby teda nebolo o tom žiadne pochybnosti. Ministerstvo spravodlivosti spravuje informačný systém na súdoch a na týchto súdoch sa tento informačný systém rozhoduje o prideľovaní spisov. To je tzv. Náhodné prideľovanie spisov sudcom. A keďže všetko dostával Senát Pete a pán Kliment, tak sme chceli vidieť, že či tam nebol nejaký problém. Chcem oceniť, čo urobil špecializovaný trestný súd, pretože Ministerstvo spravodlivosti požiadalo špecializovaný trestný súd, aby tieto informácie vydal. On to urobil bez akéhokoľvek zaváhania, predseda tohto súdu, pán Hrubala. Ale bohužiaľ, to sa neudialo na Najvyššom súde a teraz dovolte príbeh, ktorému nebudete veriť. Minister spravodlivosti podpísal príkaz na vykonanie dohľadu, možno nepoužívam tie najsprávnejšie slovo, ale rozhodnutie o vykonanie dohľadu nad informačným systémom, ktorý spravuje Ministerstvo spravodlivosti. Tento systém na Najvyššom súde náhodne prideloval všetky veci pánovi Klimentovi. My sme chceli vedieť, v čom je problém. Došli zamestnanci Ministerstva spravodlivosti na Najvyšší súd a na Najvyššom súde už nevedeli, čo majú povedať, tak povedali, že oni zodpovedajú len prezidentke Slovenskej republiky, pani Čaputovej, čo je úplný nezmysel. A že absolútny nezmysel. A odmietli vydať informácie, ktoré sa týkajú tohto informačného systému. Bol podpísaný protokol, kde priamo zamestnanci Najvyššieho súdu povedali, že odmietajú vydať tieto informácie. Dokonca predseda Najvyššieho súdu, pán Šikuta, odmietol tento protokol podpísať. A pokiaľ mám informácie, ani nebol na pracovisku, radšej ušiel, keď k tejto návšteve z Ministerstva spravodlivosti došlo. Už teraz vidím titulky v denníku N, v Smečku a všade, že ako my zasahujeme do nezávislosti súdnictva a neviem do čoho všetkého. Kladiem predsedovi Najvyššieho súdu Slovenskej republiky jednoduchú otázku. Pán Šikuta, pán predseda Najvyššieho súdu Slovenskej republiky. Rešpektujem, že ste podali návrh na disciplinárne stíhanie pána Klimenta za to, že sa pobil a bol vulgárny voči svojmu kolegovi na parkovisku a že navrhujete preradenie tohto sudcu z Najvyššieho súdu na súd nižšieho stupňa. Rovnako by som od vás očakával, pán Šikuta, že podáte na neho návrh, aby bol zbavený talára, pretože hrubo porušuje ľudské práva, lebo to konštatoval Ústavný súd Slovenskej republiky. Ale pýtam sa vás, pán predseda Najvyššieho súdu, prečo nechcete poskytnúť informácie o tom, ako funguje informačný systém v správe Ministerstva spravodlivosti na vašom súde a prečo tento systém náhodne prideloval všetky citlivé veci pánovi Klimentovi? Prečo, pán Šikuta, odmietate na Najvyššom súde poskytnúť tieto informácie, aby sa dozvedeli občania Slovenskej republiky, či bol Najvyšší súd cez tento systém súčasťou, alebo nebol súčasťou tej partičky prokurátorov, policajtov a sudcov, ktorí mali politické pokyny, aby pracovali na likvidácii slovenskej opozície. To je vážna vec. Pán predseda Najvyššieho súdu, to nie je žiadny zásah do vašej nezávislosti, nestrannosti. Áno, ste nezávislí, ste nestranní a nikto sa vám nestará do vašich rozhodnutí. Ale my chceme vedieť, ako ste rozhodovali cez informačný systém na Najvyššom súde, pokiaľ išlo o prideľovanie spisov najcitlivejších politických káuz. Všetko išlo ku Klimentovi, všetko. Všetky citlivé veci.
Ak to odmietate vydať, ak nie ste v práci v deň, keď sa takáto kontrola robí, ak vaše zamestnankyne odmietajú tieto informácie vydať, tak prepáčte, ale máme množstvo vážnych otázok pre Boha, čo sa to deje na Najvyššom súde Slovenskej republiky. Preto vyzývam oficiálne predsedu Najvyššieho súdu Slovenskej republiky. A nejde o žiadny zásah do nezávislosti súdnictva, aby Najvyšší súd poskytol informáciu o tom, ako sa spisy v citlivých veciach pridelovali v rokoch 2020 až 2023. Ak to urobil predseda špecializovaného trestného súdu pán Hrubala, a dodám ešte, ak to urobil Najvyšší súd v minulých rokoch, keď bol požiadaný Najvyšší súd o poskytnutie týchto informácií, nikdy ste nemal problém. Až teraz prvýkrát má s tým závažný problém, pretože pravdepodobne sa v tom systéme niečo dialo. Možno si postavíte otázku, že prečo predseda vlády? No lebo, dámy a páni, rozsah zneužívania trestného práva na likvidáciu opozície bol brutálny. Bol taký, o ktorom ani nesnívate. A našou povinnosťou bez toho, aby sme vykopávali ráno dvere a niekoho zatvárali, ako to robili oni, je informovať slovenskú verejnosť o tomto rozsahu brutálneho zneužívania trestného práva na likvidáciu opozície. Chceme vedieť, akú úlohu v tomto zohral informačný systém na Najvyššom súde. Či bol manipulovaný, či boli do neho robené zásahy a či to, že všetky citlivé veci dostával pán Kliment, ten pán Kliment, o ktorom už toľko tu hovoríme, či to bola náhoda, alebo to boli zásahy, ktoré takéto niečo umožňovali. Tieto otázky sú opodstatnené a legitímne a vôbec nebudem reagovať na žiadne výkriky Smečka, denníka N, Aktualit a Markízy, že zasahujeme vraj do nejakej nezávislosti súdnictva. Prosím vás, aká nezávislosť, keď zomierali ľudia vo väzbe? Aká nezávislosť, keď boli zatváraní ľudia a všetci títo ľudia majú dnes rozhodnutia, či už ústavného súdu alebo iných súdov, o tom, že ich väzba bola nezákonná? Poprosím mojich kolegov, ak majú k tomu niečo dodať, aby tak urobili. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, pán minister. Ďakujem pekne za slovo. Vážené dámy a páni, dovolím si len stručne, vyňatkovito zacitovať zo zákona, ktorý hovorí jednoznačne, že aká je pôsobnosť orgánov správy súdov. V paragrafe 71 sa hovorí, že ministerstvo vykonáva správu súdov a tým, že, a teraz sú tu v oblasti personálnej, finančnej, organizačnej, ekonomickej, napríklad v oblasti ekonomickej je napísané, že riadi a metodicky usmerňuje vývoj, nasadzovanie a využívanie informačných systémov a technológií na súdoch a tak ďalej. Ďalej sleduje a vyhodnocuje stav súdnych agent na základe výkazov a justičnej štatistiky, sleduje plnenie povinností orgánov, riadenia a správy súdov, vykonáva previerky súdnych spisov a tak ďalej a tak ďalej. Tu nám nejde o kontrolu konkrétnych súdnych konaní alebo súdnych spisov, tu ide o kontrolu a správu konkrétnej správy a organizácie súdu, akým spôsobom naradávajú s informačným systémom. Okrem toho, v paragrafe 79 je napísané, že ministerstvo a súdy spracovajú v verejnom záujme pri plnení svojich úloh informácie, osobné údaje a iné údaje týkajúce sa konaní a tak ďalej v rámci informačného systému. Údaje sú súčasťou centrálneho informačného systému a centrálny informačný systém je informačný systém verejnej správy, pričom prevádzkovateľom a správcom centrálneho informačného systému je ministerstvo. Prevádzku, správu a vývoj centrálneho informačného systému zabezpečuje ministerstvo v spolupráci so súdmi. Čiže keď ho ministerstvo zabezpečuje a spravuje, tak samozrejme má právo aj na jeho kontrolu. Na základe týchto ustanovení zákona som vydal pokyn na vykonanie kontroly na Najvyššom súde a na špecializovanom trestnom súde z hľadiska preskúmania náhodného výberu sudcov pri prideľovaní jednotlivých prípadov v rámci práve tohto centralizovaného informačného systému, ktorý spravuje ministerstvo a do ktorého ministerstvo nemá priamy prístup bez spolupráce so súdmi. Vydal som poverenie na vykonanie tejto previerky, kde spôsob mal byť nahliadnutie do informačného systému, cez ktorý sa uskutoční náhodný výber, vrátanie všetkých súvisiacich systémov a dát a vyhotovenia kopie týchto dát a auditných záznamov z pridelenia veci s následným vytvorením vzdialeného prístupu do informačných systémov za účelom jeho ďalšieho preskúmania
najmä z hľadiska znaleckého dokazovania. Na priebeh tejto kontroly, ktorý sa začal včera, bol oznámený ráno. Následne na to prišli pracovníci ministerstva spravodlivosti na Najvyšší súd Slovenskej republiky. Pracovníci Najvyššieho súdu Slovenskej republiky odmietli tento výkon kontroly s tým, že, a teraz dobre počúvajte, osoby konajú, to je úradný záznam z kontroly, citujem z neho, osoby konajúce za Najvyšší súd Slovenskej republiky odmietli vykonanie kontroly podľa poverenia ministra spravodlivosti z dôvodu, a teraz dobre počúvajte, absencie kontrolných kompetencií ministerstva voči Najvyššiemu súdu Slovenskej republiky, pričom sa odvolali na to, že z ustanovení zákona o súdoch 757/2004, paragraf 71, 72 a 73 nevyplývajú oprávnenia ministerstva spravodlivosti o vzťahu k Najvyššiemu súdu Slovenskej republiky a predmetu kontroly, takže ich strane nie je možné poskytnúť nám požadované dáta. Vážené dámy a páni, chcem upozorniť na to, že takéto poverenie na vykonanie kontroly presne v týchto istých citovaných ustanoveniach zákona o súdoch sa vykonala takáto kontrola v roku 2023. Pani ministerka Dubovcová podpísala takéto poverenie na vykonanie kontroly. Kontrola prebehla bez akýchkoľvek problémov, bol poskytnutý prístup aj dáta. Predtým takáto kontrola prebehla presne na základe takéhoto istého poverenia v roku 2022 na základe poverenia pána ministra Karasa. A takáto istá kontrola prebehla aj v roku 2019 na základe poverenia pána ministra Gábora Gála. Pýtam sa, akým spôsobom sa zmenila právna kvalifikácia možnosti kontroly orgánu štátnej správy, ktorý má v svojej kompetencii v zmysle paragrafu 71 vykonávať správu súdov od roku 2019 do súčasnosti, keď medzičasom prebehli tri kontroly bez akéhokoľvek zaváhania, akékoľvek pochybnosti. A dnes, keď tú kontrolu vykonáva ministerstvo spravodlivosti presne za tých istých podmienok a s tým istým poverením, tak Najvyšší súd konštatuje, že ministerstvo spravodlivosti nemá kompetencie kontrolovať správu Najvyššieho súdu. Nehovoríme o kontrole konkrétnych konaní, my hovoríme o kontrole správy súdu, do ktorého sa zahŕňa centrálny informačný systém a náhodné prideľovanie jednotlivých vecí. Veľmi zaujímavá situácia nastala, keď pán predseda súdu odmietol podpísať tento záznam úradný a odišiel, podpísali ho iní zamestnanci súdu, z čoho môžu vyplývať dva závery. Buď nesúhlasí s takýmto konštatovaním, že ministerstvo spravodlivosti nemá tieto kompetencie, alebo jednoducho ho podpísať pod takéto niečo sa nechcel. V každom prípade je to naozaj zarážajúce a navodzuje to zbytočné, by som povedal, otázky súvisiace s tým, čo chce Najvyšší súd skrývať. Táto kontrola mala preukázať to, že náhodné prideľovanie spisov, či je v poriadku, či tam boli nejaké zásahy alebo neboli nejaké zásahy do tohto náhodného prideľovania spisov. A nerozumiem tomu, ak teda tvrdí Najvyšší súd, že všetko prebiehalo v súlade so zákonom a v poriadku, čoho sa boja a prečo takýto výkon kontroly odmietajú vykonať a strpieť, ak tak urobili v priebehu posledných 5 rokov trikrát. Takže toľko z mojej strany, samozrejme, budeme vyvíjať ďalšie kroky k tomu, aby sme túto kontrolu dokončili. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, pán minister. Pán Marek Vara. Ďakujem za slovo. Ja budem dneska veľmi stručný, lebo pre mňa sú v súvislosti s touto témou v podstate jasné tri veci. Prvá jasná vec je, že existoval systém zneužívania trestného práva na politické ciele. Tohto systému samozrejme sa zúčastňovali viaceré osoby a na úrovni súdov, neskôr sa k ním dostanem, sú vypuklé dve osoby, a to magisterka Záleská a doktor Kliment. Druhá jasná vec je tá, že postupne napriek teda obštrukciám, ktoré robí predseda Najvyššieho súdu doktor Šikuta, budú tieto veci ozrejmené a verejnosť sa dozvie všetky okolnosti, ktoré je nevyhnutné v tejto súvislosti vedieť. No a tretia vec, ktorá je objektívne jasná, ktorá je nespochybniteľná, je, že Senát PT na čele s doktorom Klimentom by mal začať hrať ruletu.
v podstate tak vysoké skóre, keď sadia na pečku, môžu dosiahnuť len oni. Zoberte si, kauza Očistec, kauza Dobytka, kauza doktora Kovačika, kauza pána inžiniera Kučerku, moja trestná vec pána inžiniera Kaliňaka, pána doktora Kaliňaka. Proste všetko, na čom mal záujem doktor Kliment, sa mu v tejto rulete v podstate podarilo získať. Samozrejme, je otázne, či existuje legitímny nárok a legitímny záujem na strane Najvyššieho súdu, aby skutočne v ich prospech sa tento systém, ktorý bol evidentne zvonka a externými zásahmi manipulovaný, preveril, aby preukázali, že teda všetko je objektívne, ako radi hovoria lege artis, a všetko je v poriadku a v súlade s kostolným poriadkom. Neexistuje v podstate dôvod, prečo by tejto kontrole bránili. Navyše si zoberte, aké autority, súdne autority sa tu v podstate touto obštrukciou bránia. Doktor Kliment, ktorý sa bije na parkovisku, doktor Kliment, ktorý uráža advokáta Bezáka, pani magisterka Záleská, ktorá neposkytla alebo neumožnila poskytnúť zdravotnú pomoc, čo sa prešetruje, magisterka Záleská, ktorú aktuálne v disciplinárnom konaní potrestal predseda špecializovaného trestu, alebo nepotrestal, ale vyslovil, že je vinná a dali jej napomenutie ako určitý trest, pán doktor Hrubala ako predseda špecializovaného trestného súdu za to, že urážala príslušníka ZVS, magisterka Záleská, ktorá oslobodila priznanú vraždu a tak ďalej a tak ďalej. To znamená, tento bezprecedentný akt, že niekto neumožnil kontrolu tak, ako to umožnil v minulosti, by mal byť skutočne ten zdvihnutý prst, o ktorom hovoril doktor Kliment, a ktorú verejnosť, ale aj médiá budú podrobne sledovať a budú sa pýtať, prečo k takýmto obštrukciám dochádza, keď chceme hovoriť o právnom štáte. Ďakujem, toľko z mojej strany. Ďakujem pekne. Ďakujem. Ja iba stručne doplním. Pán doktor Para sa vyjadroval k tým jednotlivým obvineným, ktorí skončili pred senátom PT. Netreba zabúdať na úplný začiatok, keď prvým z takýchto obvinených bol sudca Molnár, ktorý napadol tiež práve senátu PT a bol zatý do väzby. A bol to práve sudca Molnár, ktorý podal ústavnú sťažnosť, o ktorej ústavný súd rozhodol tak, že rozhodol, že postup v jeho trestnej veci pri vzati do väzby bol protiústavný a rozhodoval o ňom zaujatý sudca Kliment. Čiže ten výpočet obvinených predovšetkým tých, ktorí boli nejakým spôsobom politicky exponovaní alebo mediálne zaujímaví za účelom diskreditácie, je ďaleko širší. Teda ešte raz opakujem, všetci títo, ktorých spomínal pán doktor Para, a patrí medzi ne aj pán sudca, bývalý sudca Molnár, Kováčik, Kučerka, Lindner, Para, Kaliňák a tak ďalej. Všetci títo majú rozhodnutie ústavného súdu, teda veľká väčšina z nich, ktorý konštatuje zásadné porušenie práva na zákonného sudcu, ústavného práva na zákonného sudcu senátom 5T, či už pod vedením, alebo ako člen tohto senátu pán doktor Kliment. Určite zaznejú otázky, prečo sme sa nejakým spôsobom tejto téme nevenovali predtým, tak tu musím upozorniť na to, že už v roku 2022 sme podali niekoľko trestných oznámení pre podozrenie z manipulácií pri prideľovaní spisov senátu 5T na Najvyššom súde. Samozrejme, v tom období právneho temna sme nemohli očakávať, že by prokurátor, prípadne orgán činný v trestnom konaní, policajt, ktorý túto kauzu riešil, nejakým objektívnym spôsobom vykonával dokazovanie, pretože boli pod obrovským politickým a mediálnym tlakom. A tieto trestné oznámenia sa týkali pridelenia spisu trestnej veci 5T, senátu 5T vo veci pána doktora Kaliňáka, moje trestné veci, prípadne v trestné veci pána Kučerku a podobne. Všetky tieto trestné oznámenia skončili odmietnutím, pričom sme poukázali na to, že je nevyhnutné začať vo veci trestné stíhanie a aby bolo možné použiť inštitút príkazu na zistenie počítačových údajov, aby bolo možné relevantne posúdiť, či došlo alebo nedošlo k zásahu do počítačového zariadenia nejakým externým subjektom, teda človekom. Poukázali sme aj na konkrétne osoby, ktoré by mohli byť podozrivé v tejto veci, a skončilo to tak, že tieto osoby boli vypočuté, odmietli, že by zasahovali,
A to stačilo tak policajtovi, ako aj prokurátorovi na to, aby toto trestné oznámenie odmietol. Takže toľko minimálne k tomu, že sme využili dostupné právne prostriedky v tom čase na to, aby sme sa nejakým spôsobom dozvedeli, či skutočne došlo alebo nedošlo k manipulácii. A posledná poznámka. Ja som pôsobil ako predseda okresného súdu a tak ja, ako všetci ostatní predsedovia okresných súdov, krajských súdov, s ktorými som mal česť vykonávať toto postavenie a vzájomne sme spolupracovali, pre nás bol absolútne elementárnym základom, absolútne ultimatívnou povinnosťou zabezpečiť, aby všetci účastníci konania, či to bolo v civilných, obchodných, trestných veciach, mali garantované ústavné právo na zákonného sudcu. Predpokladom na zabezpečenie tohto práva je samozrejme náhodný výber pomocou elektronických systémov. A teda neviem si predstaviť situáciu, ktorá nastala práve včera, že by som ako predseda súdu, keby som dostal čo i len anonymné oznámenie o tom, že je tu podozrenie z nezákonného prideľovania spisov alebo manipulácií pri prideľovania spisov, že by som sám proaktívne nevykonal všetko na to, aby sa tieto podozrenia odstránili. Pretože je si potrebné skutočne uvedomiť, a opakujem to stále, zákonný sudca, princíp zákonného sudcu je ultimatívne právo obvineného, ultimatívne právo účastníkov konania mať zákonného sudcu. Pokiaľ zlyháva tento elementárny princíp a je tu podozrenie, že veci nie sú prideľované zákonným sudcom tak, ako to vyžaduje zákon, je toxikované celé konanie, či už v civilnom, obchodnom alebo trestnom konaní, a teda je porušený princíp spravodlivého súdneho konania. Musíme urobiť všetko preto, aby tieto závažné podozrenia, o ktorých dnes hovoríme, boli odstránené a zistili sme skutočné príčiny, prečo k tomu v tom období právneho temna dochádzalo. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ešte jednu poznámku takú. To je diabolská kombinácia. Viete, keby sme mali podozrenia, že došlo k nejakému manipulovaniu pri prideľovaní spisov v rámci Najvyššieho súdu, ale potom ten Senát by rozhodoval v poriadku, tak to asi neotvára. Len to je kombinácia v tom, že sú tu podozrenia, že to bolo prideľované všelijako, aby to došlo k pánovi Klementovi. A potom pán Kliment rozhodoval tak, že skoro všade, kde rozhodol, ústavný súd povedal, že konal proti ústave Slovenskej republiky a proti základným predpisom. Takúto kombináciu nevysvetlite. Jednoducho to nemôžete vysvetliť. Predseda Najvyššieho súdu by mal dať návrh na pána Klimenta na zbavenie sudcovského talára. Jediné, čo môže urobiť, a chce očistiť Najvyšší súd od ľudí tohto typu. To je jediné, čo môže urobiť. My takéto právo nemáme, môžeme len dávať podnety, ale on ako hlava inštitúcie súdnej Najvyššieho súdu takéto rozhodnutie urobiť môže. A ja by som mu to vrelo odporúčal, je na ňom samozrejme, či to urobí alebo neurobí. Ale pán Kliment je taký tieň na slovenskom súdnictve, aký sme tu nemali dlhé, dlhé roky. Tak ako bol pán Lipšic, alebo pán Šurek, alebo pán Repa, tieňom na práci a prokuratúry. Ďakujem pekne. Dve, tri otázky, ideme ďalej. Ďakujem pekne. Pred krátkosť času vás poprosím dve otázky k téme. Nech sa páči. Dobrý deň, tu Marek Biro, Aktuality. Ja mám otázku mimo tému. Chcel by som sa spýtať na to, ako vnímate, že pán poslanec Kotlár, ktorý je na vašom úrade splnomocnencom vlády pre COVID, pán redaktor, rieši, ja som vás poprosil na začiatku rieši chemtrails, čo je viackrát vyvrátená konšpiračná teória. Ďalšia otázka. Vidím, že vás nezaujímajú podstatné veci, ale jeho hodiny. Nevidím ďalšie otázky, ďakujem veľmi pekne. Konšpiračné teórie vás zaujímajú, ale to, že na Najvyššom súde podľa všetkého došlo k manipuláciám, k prideľovaniu spisov človeku, ktorý bol určený na špinavú politickú robotu, to vás netrápi. Jasné, blahoželám vám určite. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne, dovidenia. Thank you.
Ďakujem.